Čauko, ja som Mário a práve som mal možnosť si úplne užiť jednu gitarku, ktorú mi doniesol na vyskúšané Ivan Knapek. Gitarka, telo jasen, javor komplet krk. Je to zaoblené, troška jak Fender, ale také uše. By som povedal, že milovníci Fenderov by si to, by im to bolo na ruky, na prsty, veľmi pohodlné. Snímače Simon Duncan, klasika, tam sa nedá absolútne nič pokaziť. Výborné na tejto gitare je taká vychytávka, že dajú sa prepínať aj na single. Čiže nie len humbuckery, ale aj singlový zvuk sa dá do toho vycieliť. Ja by som to tak zvukovo priblížil a opísal tú gitarku najlepšie tým, že budem striedať nejaké zvuky čisté, priostrovať to a prepínať a uvidíme, že jak sa to bude pozdávať. Mne sa to veľmi pozdáva, lebo je taká multi použiteľná. Aj na humbuckerový zvuk, aj ten singlový, písklavý, akože je tam. Dobre, tak skúsime čistúčky. Thank you.
mám robiť. Myslím si, keby som mal penáze ja, tak si to hneď kúpim. Ciao.